Hello Game Fruťáci, dneska robíme rozhovor na Game Days 2024 s mladým, ale etablovaným vývojárom z Trnavy, ktorý má vlastné herné štúdio, volá sa Dalibor Bartoš a dneska sa s ním porozprávame o jeho najnovšej hre Sociopat. Takže Dalibor. Ahoj. Ahoj. Môžeš nám niečo povedať o svojej najnovšej hre Sociopat? Tak hra Sociopat je taká kombinácia hry z prvej osoby a point and click adventúry, také klasickej starej. Je to v takom grafickom štýle, povedzme ala Simpsonovci. A teda je to o utečenom väzňovi, ktorý pácha rôzne zločiny, na ktoré ho navádza démon. Ja, to znie zaujímavo. A prečo si takúto tému práve zvolil? Takúto tému som si zvolil z toho dôvodu, že za isté roky som nazbieral väčšie množstvo vtipných situácií, vtipných slovných hračiek a chcel som ich zhmotniť v nejakej hre. No a teda musel som si vybrať aj nejakú tému, že ako to dať dohromady, lebo tie vtipné situácie a vtipné texty a slovíčka by mali zapasovať vždy do niečoho a teda som si vybral teda tú tému kvôli tomu, aby sa to dalo zapasovať proste do čohokoľvek. Je to taký crazy svet, je to taký nejaký alternatívny univerz, nie je to v našom univerze. Ale v princípe je to... V princípe je, ale ne... Krajine, Slovensku, neslovensku. Je to Slovensko, neslovensko. Je to čisto slovenská hra pre Slovákov. Už som sa aj bavil s viacerými ľuďmi, že by sme to mohli dať do angličtiny, ale tie vtipy by nefungovali po anglicky, takže je to kompletne po slovensky. Rozumiem. A nebodaj máš skúsenosti nejaké s kriminalitou? Nie, vôbec. Smejem sa. Viem o tebe, že si väčšinou vyrábal VR hry. Prečo si sa rozhodol teraz robiť ne-VR hru? Začal som robiť celkovo hry komerčného charakteru na VR-ko. Predtým som ešte spravil nejaké malé hlúposti, čisto akože 2D Windowsové. No, ja som síce už urobil predtým nejaké ne-VR hry, ale áno, primárne som začal robiť komerčné hry pre VR-ko, strašne ma to ohúrilo, keď to prišlo. Bol som aj jeden z podporovateľov toho prvého Oculusu na Kickstarteri. Mal som aj ten dev kit, hral som sa s tým a už vtedy som vedel, že chcem robiť hry pre VR-ko. Tie aj robím, ale väčšinou na game jamoch, pretože častokrát je to malá hra, nejaký malý koncept niečoho, človek si vyskúša niečo nové, je to zábava a ťažko sa z toho robí povedzme nejaká komplexnejšia hra, ktorá by mala komerčný charakter. VR-kové veci stále tvorím na zakázku. Nemám ich uvedené na stránke, lebo sú to veci na zakázku. Ani tam nefiguruje väčšinou moje logo, takže na tom ešte stále robím. No a takúto akože bežnú 2D hru to nazvíme som chcel robiť preto, lebo som chcel robiť niečo, čo má väčší svet, že sa dá ísť ďalej a tak ďalej. Rozumiem. Keď som správne pochopil, táto hra má ale históriu, alebo teda aspoň podľa toho traileru. Je tam nejaká malá história a ani v tom traileri není moc tá história ukázaná. Túto hru som už raz urobil pred 10 rokmi presne v svojom vlastnom engine. Bolo to kreslené len v MS Paint, v malovaní. Mám tu aj nejaké veci na ukážku z toho, že jak to vyzeralo a jak to vyzerá teraz, akože v tom 3Dčku. A ja som vtedy prakticky chcel urobiť nejaký jednoduchý herný engine, ktorý je len na point and click adventúry a začal som vybuildovávať nejaké testovacie miestnosti. No a som dospel k tomu, že to môže byť celkom sranda. Tak som začal rozširovať, až som vznikla nejaká hra a nakoniec teda, keď som robil ešte predtým, že som študoval vôbec digitálne hry. Áno. No a potom, keď som sa dal na školu, tak som si povedal, že teda dám to do 3Dčka, zhmotním to a ukážem to aj viacerým ľuďom než nejakým 10. To znamená tam niekde na škole, alebo čisto len značenia. Pomimo školu si založil si firmu? Tú firmu som si založil hlavne kvôli tomu, že na tých hrách som strávil na výrobe mesiace minimálne.
a prišlo mi to také nefér, že nič z toho nemám a dal som do toho strašne veľa energie, tak tá firma je také niečo, že je to kvázi hobby, ktoré zarába samo na seba a teda robím, čo ma baví a ono mi to platí to, že to robím, takže u mňa spokojnosť. To znamená, že vo firme máš aj nejaký tým alebo ľudí, ktorí ti pomáhajú, alebo všetko robíš sám. Všetko robím sám, ale mám ľudí, ktorí mi pomáhajú. Je to také divné. Vo firme som sám, ale teda mám kamarátov, či už zo školy alebo mimo, ktorí mi vedia pomôcť, tiež majú firmy, takže na zakázku si nechám niečo vyrobiť a podobne. Viem o firme, že firma mala aj nejaké úspechy, nejaké ocenenia, jednak na Game Jamoch zrejme, určite, a jednak asi aj SGDA cenenia. Môžeš nám povedať, ktoré je také najcennejšie, alebo... No, najcennejšie, asi dve najcennejšie sú teda asi od SGDA ocenenia, hra roku a v kategórii Iný pohľad. Tuším, že dvakrát po sebe si to vyhral. Dvakrát po sebe som to vyhral v kategórii Iný pohľad a ešte v 2001 som získal cenu publika z nejakého dôvodu, asi sa im hra moc páčila. Ale teda si myslím, že to najcennejšie ocenenie je za hru Hrdina, čo som robil spolu s českou hudobnou skupinou Zrní. Oni natočili album Hrdina počítačových hry ide do sveta. Už je to starý album, už vtedy, keď som tú hru robil, tak mal 10 rokov asi. Čiže vlastne ty si vybral na základe toho albumu ako keby dizajn tej celej hry. To bolo úplne ináč. Ja som začal robiť hru, ktorá by sa mala podobať audiosurfu. Jednoduchá hra, kde hraje hudba, človek si tam nahrá svoju vlastnú pesničku a hrá do tej pesničky volačo. No ale keďže som mal rád Zrní, ja som si tam loadol ich pesničky a do toho som to robil a hovorím si, ty Brďo, že celý ten album by sa dal premeniť na hru. Že počas toho, jak som to tvoril, že celé by sa to dalo nejak, že pokiaľ by som to nakustomizoval, vyrobil presne k tomu albumu, k tým textom a tak ďalej, tak som to začal robiť. Potom som sa s nimi nakontaktoval, im sa tá hra strašne páčila. Najviac ich hovorilo to, že som presne vystihol, že čo oni mysleli povedzme tou pesničkou alebo tými textami, že veľmi dobre to pasuje do tej hry. Celkovo tú atmosféru teda. Áno, tú atmosféru to zachytilo. Aj mňa samého celkom prekvapilo, keď som bol prvýkrát na ich koncerte, že mali farby, svetiel a osvetlenia k tým pesničkám cca také isté, ako ja som zvolil k tým levelom, že... Keby si sa na nich napojil. Áno, proste cítil som tam tú fialovú farbu, dal som to tam a oni to mali tiež na tom koncerte, to bolo také akože pre mňa také wow. To znamená, keď sme sa bavili o tom, že VR ako robíš väčšinou na zákazky, tak ako vidíš to tak, že budeš to aj naďalej robiť, alebo už aj do augmentovanej reality chceš prejsť jeden článok? Ako by som chcel robiť rozhodne, to by mal byť asi aj ďalší projekt, na ktorom budem robiť. Takisto tiež non-disclosed projekt na zakázku, takže... Že takto nejak vidíš, ale by, že mal socioodpad úspech, čo ja si myslím, že je veľmi dobrá hra, tak aspoň teda na slovenskom a českom trhu, tak plánuješ robiť aj takéto klasické veci? Rozhodne robím v podstate to, čo ma baví. Je to také akože kruté povedať, že robím, čo ma baví a nie to, čo chce trh. Ale pokiaľ by mal samozrejme sociopad úspech, mám toľko materiálu, že dvojku môžem spraviť kedykoľvek, takže a rád by som ju robil. To je zase zaujímavé, že máš takýto prístup. Asi to veľa vývojárov dneska nemá, alebo teda čo ja viem, nemá, že robia to, čo ich baví vlastne. No to je zase tým, že... To je filozofia možno správna. To je zase tým spôsobené, že mňa to neživí. Že je to len hobby. Živím sa správou serverov, takže to je moje zamestnanie, potom ešte učím na škole, no a toto je hobby. To znamená, si, ako sa to povie, renesančný človek. A viem, že aj elektrotechniku robíš, alebo teda máš rád. A čo takto si doma robíš, alebo? Staré počítače väčšinou opravujem. Pred pár rokmi som sa venoval
detekcie radiácie, robil som viacero Geigerových počítačov s špeciálnymi funkciami. Už to chápem, prečo je v hre Geigerov počítač. Áno, je tam kvôli tomu, že to mám v oblúbe. To nebol spoiler. Tuším, že aj konzoly si vyrábaš vlastne. Alebo teda herné zariadenie. Herné zariadenia to môžeme nazvať, ale to sú jednoduché malé domáce projektíky, čo si vie urobiť každý taký človek, ktorý sa venuje mikrokontrolerom a takýmto veciam. Jedna vec ma tam z toho zaujala. Myslím, že Wolfenstein asi nejak takto preniesol na nejaké herné zariadenie, dosť ako atypické. Aké videjko tam máš? Aha. To je len... Ukazoval som, lebo mám YouTube kanál. Aké sú možnosti? No, mám YouTube kanál, kde ukazujem staré počítače a v rámci týchto starých počítačov je tam také malé vreckové zariadenie Hewlett Packard, perfektné na dve tužkové baterky, 286 a frčí na tom ten Wolfenstein a je to zaujímavé. Keby si tam rozbehal Duma, tak John Romero by ti asi pogratuloval, že zase na niečom to tam beží ďalšom. Tá možnosť tam už asi... Ako na kalkulačke. takže ešte by som sa chcel ťa opýtať na to tvoje učiteľovanie na škole. V podstate. To znamená, že v rámci štúdia si tam začal učiť? Áno, je to tak. Keďže som mal už firmu počas štúdia, takže ako externý lektor, tak som tam začal vyučovať konkrétne predmet vývojové nástroje alebo úvod do vývojových nástrojov. Oni ten názov častokrát menia, takže... To znamená engine. Áno, herný engine, konkrétne Unreal Engine je ten môj. Áno, dneska to je veľmi dôležité, ale zase možno ten trh tlačí do toho Unreal Engineu, ale tak pre mladých ľudí, pre mladých vývojárov je to dôležité. Rozhodne, on je strašne komplikovaný a komplexný engine. Možno na začiatok je lepší pre niekoho Unity, on je aj ľahší troška, není taký gigantický jak ten Unreal, čo sa týka megabajtov a podobne. Ale zase je to aj o filozofii tvorby, lebo my tam, ten odbor, na ktorom vyučujem, sa volá teória digitálnych hier. Není to tvorba digitálnych hier ani programovanie, čiže toto je taký akože okrajový predmet, aby si ochutnali tí študenti, že čo to je tvoriť hru v engine. Aj tú výrobu. Aj tú výrobu, presne. A teda ja to nevyučujem v tvorbe formou kódu, ale v blueprintoch, čo je proste spájanie blokov. A ono to akože kedysi bolo také akože blueprinty, že v tom sa nerobí, že v tom sa nedá spraviť žiadna veľká hra, ale teda úplne, že není to úplne tak. Tam bol problém v tom, že väčšinou sa strácalo asi 50% výkonu pri použití blueprintov, dneska už je to možno iba 20%, čiže oplatí sa ich použiť. No a samozrejme, kto chce, môže aj programovať s čisto kódom, ale teda vyučujem to v tých blokoch, lebo tí ľudia, ktorí mi tam sedia v triede, nie sú programátori, programovať nevedia a tie bloky sú im jednoduchšie. Áno, veď aj to je trend v tých blueprintoch teraz to robiť. Zase je to... A dajú sa robiť aj veľké hry aj v blueprintoch, není to problém. Áno. A takto, len tak, aby som to odľahčil, aký si učiteľ a akých máš žiakov? Ja si myslím, že som pohodový učiteľ, keďže som tú školu nedávno vyšiel, tak viem presne, čo mne osobne vadilo na vyučujúcich a viem, ako sa správajú študenti, takže sa snažím byť veľmi kamarátsky a teda väčšinou si rozumieme, tí ľudia, ktorí chodia na ten predmet, si ho väčšinou pochvaľujú. Sú aj takí, ktorí si ho nepochvaľujú, ale hovoria len, že je to príliš komplikované, ale teda tí, pre ktorých to je, že im to niečo dá, hovoria, že super a že ľutujú, že majú len tak málo hodín so mnou. Tak si ma presvedčil, aby som išiel k vám na školu, aspoň teda na externé štúdium. No a záverom by som sa ťa chcel spýtať, lebo si skúsený vývojár ako všestranný, tak čo by si odporučil možno začínajúcim vývojárom? No začínajúci vývojári podľa mňa by mali chodiť na game jammy. Tam sa človek naučí strašne veľa, získa kontakty na obrovské množstvo ľudí a aj pocíti naozaj reálne, že čo dokáže ten človek vytvoriť a čo je to vlastne dokončiť hru do konca, lebo ono to znie častokrát, že však spraviť hru je ľahké. Ale pokiaľ už je človek v tej tvorbe a má to skončiť za tie 2-3 dní, ktoré väčšinou tie game jammy prebiehajú, zistí, že není to také jednoduché a
je stále ešte čo robiť, aj keď je hra hotová. Zároveň na ten Scrum sa ako naučia. Ako keby na ten životný štýl vývojára, že je aj pod tlakom. Áno, ten tlak hodne pomôže. Tak ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor. A prajeme ti veľa úspechov do budúcnosti s firmou aj s všetkým, čo robíš. A ďakujeme ešte raz. Ďakujem.